Tak to máš pravdu. V tom Trebišove tam tá regata bola pre nás nová, ale tá sa mi fakt páčila, tá bola super. Herľany, to bolo staré známe. A tu sú tie rýchlosti také, že naozaj nepoznám ich, ale nepozná ich nikto, takže všetci máme rovnaké šance, takže... Vedľa mňa, jak býval Marián, tak kde ho byte býval? Na peťke, na peťke. Náskok trošku máme, alebo no možno, že aj dosť veľký. Problémy neriešime žiadne. Trošku sme mali takú väčšiu krízu teraz na tej krátkej rýchloske, tak trošku sme zvolnili, lebo už to bolo trošku také vyhrotené, ale už len úspešne dôjsť do cieľa a bude to fajn. No super, sme veľmi radi, že sa nám podarilo zase vyhrať. Škoda len, že nás je tak málo v triede a určite by to bolo zaujímavejšie, keby nás bolo viacej. No, dúfam, že v Košiciach, že odštartujeme Košice a že nás bude viacej v triede a budeme sa mať viacej s kým naháňať. Znova nám plán prichádza.